Uzdravenie posadnutých v Gadarskom kraji Keď prišiel na druhý breh do Gadarského kraja, vybehli oproti nemu dvaja posadnutí zlými duchmi. Vyšli z hrobov a boli takí zúriví, že sa nik neodvážil chodiť tou cestou. Zrazu skríkli, čo ťa do nás, syn Boží, prišiel si sem prečasne nás mučiť? Nedaleko nich sa pásla veľká črieda svíň. Zlí duchovia ho prosili, ak nás už vyháňaš, pošli nás do čriedy sviň. On im povedal, chodte, a oni vyšli a vošli do sviň. V tom sa celá črieda prudko hnala dolu svahom do mora a zahynula vo vodách. Pastieri ušli a keď prišli do mesta, vyrozprávali všetko aj o tých, čo boli posadnutí zlými duchmi. Tu celé mesto vyšlo oproti Ježišovi a keď ho uvideli, prosili ho, aby odišiel z ich kraja.